Sledujete 20 minútovku, vítajte. Dnes sa budeme rozprávať o miestnej cirkvi. O tom, či je možné byť kresťanom bez toho, aby sme nejakú cirkev navštevovali, či dnešná moderná kultúra a internetové kresťanstvo je náhradou za miestnu cirkev a o tom, kto by mal mať väčší vplyv na naše životy. Kazateľ alebo pastor. Sme radi, že ste s nami. Hosťom dnešnej 20 minútovky pastor Adrian Šesták. Aďo, vítaj, 20 minútovky. Ďakujem. Pár týždňov sme sa nevideli, ale opäť sme tu spolu, aby sme skúmali Božie slovo, rozprávali o zaujímavých témach, takže ďakujem za pozvanie. A my ďakujeme, že si tu. Dneska rozhodne zaujímavá téma je, budeme sa rozprávať o miestnej cirkvi, ale najskôr si povedzme, čo tá cirkev vôbec je. Tak keď chceme niečo zistiť, čo niečím je, tak môžeme začať aj tým, že čo to není. Tak čo to nie je? Určite cirkev nie je budova, aj keď veľakrát v anglickom jazyku sa to tak používa, lebo cirkev, výraz church sa používa aj pre cirkev, aj pre kostol. Uh-huh. Takže cirkev určite nie je budova. Nie je to nejaké miesto, kde sa stretávajú kresťania, ale cirkev je živý organizmus. Je to telo Kristovo, ako Biblia nám o tom hovorí. A toto telo je poskladané z ľudí, zo živých ľudí, z konkrétnych ľudí, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista, znovu zrodili sa, odovzdali mu svoj život, nasledujú Ježiša. Z týchto ľudí je budovaná a postavená cirkev. Keď si povedal, že cirkev nie je budova, to znamená, že by sa cirkev mohla stretnúť kdekoľvek a dalo by sa nazvať, že toto je cirkev? Keď čítame skutky apoštolov, teda čo je kniha prvej cirkvi, alebo mohli by sme začať ešte aj predtým, aj keď to nebola cirkev v úplnom zmysle, ešte v evanjeliách, tak vidíme, že zhromaždenia, ktoré robil Pán Ježiš, sa diali na verejných miestach. Diali sa v prírode, napríklad, keď bola kázanie na vrchu, tak vyšli na vrch a tam ľudia sa posadali a Pán Ježiš kázal. Diali sa v mestách, na brehu mora bolo zhromaždenie, napríklad v Kafarnám a na týchto ďalších miestach. Alebo takisto vidíme, že Ježiš kázal v dome, keď otvorili strechu a tam spustili chromého, bol prítomný v dome. Takisto cirkev alebo zhromaždenia boli v synagóge, ale ináč synagóga aj znamená zhromaždenie. Mm-hmm. Ten hebrejský výraz synagóga, toto slovo znamená, že to je zhromaždenie. Teda je to miesto, kde sa zhromažďovali veriaci, kde sa tí hebrejskí veriaci zhromažďovali. A keď už pozrieme skutky apoštolov, kde už vystupuje cirkev, tak ako dneska poznáme, tak vidíme, že prvý jeruzalemský zbor sa stretával na mieste, ktorý bol súčasťou chrámového komplexu, ale nebol to chrám v zmysle, ako dneska sa povie, že chrám na nejaký kostol, ale bol to ten chrám, ktorý skutočne bol v Jeruzaleme a ten mal okolo seba obrovský komplex, teda bolo to na verejnom mieste, bolo by to niečo podobné, ako keby sme povedali dneska napríklad v dnešnej kultúre, že stretávali sa v kultúrnom dome alebo na nejakom podobnom mieste. Ale takisto čítame, že cirkev sa stretávala aj po domoch. Stretávali sa v Efeze, čítame, že apoštol Pavol prenajal priestory v škole nejakého týrského muža a tam sa stretávali. A skrátka, tam nie je podstatné to miesto, ale ten účel, pre ktorý sa stretnú a ľudia, ktorí sa stretnú. To, že sa stretnú ľudia a stretnú sa s nejakým konkrétnym zámerom. Z časti si už odpovedal v prvej časti na moju ďalšiu otázku, ale Ježiš v evanjeliách nečítame o tom, že by budoval svoju cirkev. Budoval ľudí, menil ľudské životy a nepovedal, idem do cirkvi alebo zakladám cirkev. Áno, pretože v knihe Skutkov apoštolov 20. kapitole sa hovorí o tom, že Pán Ježiš si svojou krvou vydobil cirkev, ale služba Pána Ježiša pripravila všetko preto, aby mohla vzniknúť cirkev. Keď bol tu na zemi, aj keď sa to ešte nevolalo eklézia v tomto zmysle, nevolalo sa to cirkev, ale budoval učeníkov, to boli ľudia, ktorí osobne uverili v Pána Ježiša Krista a začali ho nasledovať, takže mohli by sme povedať, že všade, kde išiel Ježiš, išla s ním cirkev, nasledovala ho, pretože to bol zástup od niekoľko sto až po niekoľko tisíc ľudí, ktorí neprestajne chodil s Ježišom. To neboli tie veľké stretnutia, kde robil zázraky, ale to boli ľudia,
učeníci, ktorí s ním chodili. Takže keď išiel od zhromaždenia do zhromaždenia, a dneska by sme povedali, že z kampane evangelizačné na inú kampaň, tak s ním išiel zástup, ktorý bol od niekoľko stoviek až po niekoľko tisíc ľudí, mohol byť veľký tento zástup, ktorý stále išiel s ním. A to už by sme mohli povedať, že už to má určitú typológiu cirkvi, pretože Ježíš ich vyučoval aj osobne, súkromne, rozoberal s nimi rôzne témy, ktoré nechcel rozoberať na verejnosti, kde ich učil základným princípom fungovania kráľovstva, učil ich o Božej moci, o autorite, napríklad keď sa pýtali, prečo sme nemohli vyhnať toho démona, keď z toho epileptického chlapca nevedeli vyhnať démona, pýtali sa, prečo sme to nevedeli urobiť, a Ježiš im vysvetloval teda rôzne takéto duchovné témy, s nimi pán Ježiš rozoberal, a aj praktické témy, ktoré sa týkali služby a prípravy na službu. Miestna cirkev, logicky nám z toho vyplýva, že pravdepodobne je to cirkev, ktorá je v danom meste. Áno. Ježiš založil na tejto zemi jednu univerzálnu cirkev. Mohli by sme povedať katolícku, pretože to znamená univerzálnu. Katolícky znamená univerzálny, ale nezaložil rímsku cirkev. Založil univerzálnu cirkev na zemi, a každá cirkev, ktorá vyznáva Ježiša Krista ako svoju jedinú hlavu a uznáva Božie slovo ako jedinú a najvyššiu autoritu nad sebou, tak môžeme hovoriť, že to je Kristova cirkev, je to cirkev, ktorá patrí Ježišovi, ktorá nasleduje Ježiša, a takúto cirkev Ježiš založil. Nezaložil nejaké, aj keď každá denominácia si to o sebe myslí, že nás založil Ježiš, a každá cirkev toto o sebe v podstate hovorí. Raz som mal rozhovor s jedným sekulárnym Židom o tomto a hovorí, že kto vás založil? A ja mu hovorím, že Ježiš, a on sa začal smiať a hovorí, že no to hovoria všetky cirkvi, ale potom prídete na to, že založil ju Fero a sídlo má, ja neviem, v Hornej, Dolnej a tak ďalej, hej, že ja sa pýtam na toto, hej. Takže je to pravda, že v podstate každý hovorí o tom, že ich založil Ježiš, ale Ježiš založil univerzálnu cirkev. Teda každý, kto sa znovu zrodil, každá cirkev, ktorá káže evanjelium, ktorá má základy v Božom slove, vie, že základom spasenie je vykúpenie v Kristovej krvi, spasenie je na základe milosti iba skrze vieru a tak ďalej. Každá takáto cirkev patrí Kristovi aj súčasťou tejto univerzálnej cirkvi. Je to v poriadku, teda, že je viacej cirkvi? Úplne v poriadku. Nie je v tom žiaden problém. Prečo nie je jedna? Tá najsprávnejšia, tá vyvolená, tá Bohom milovaná, jedna jediná najsprávnejšia. Poviem to úplne jednoducho. Boh stvoril ľudí, ale z tých ľudí vznikli rôzne rodiny. Nezaložil jednu rodinu, on stvoril ľudí, a prví ľudia mali svoju rodinu, ale aj ich deti, ktoré sa už narodili a tak ďalej, každý si založil svoju vlastnú rodinu. A nie je s tým žiaden problém, proste každá rodina, dokonca list Efesky nám hovorí, že každé otcovstvo, každá rodina, ale v origináli je každé otcovstvo na nebi aj na zemi, dostalo svoje meno od Boha. Teda to, že existujú rôzne rodiny, aj Biblia toto uznáva a rešpektuje, aj keď ľudí stvoril Boh, ale je veľa rodín, ktoré sú na zemi, ktoré z toho vznikli, takže takisto aj cirkvi. Cirkev proste ako ten organizmus, Boh založil cirkev, a to, že existuje veľa cirkví, nejde o to, že ako sa volá, alebo či to je jedna a tá istá cirkev, vôbec o to nejde. Ide o to, či tá cirkev skutočne rešpektuje Ježiša Krista, reprezentuje kráľovstvo a či je podriadená kráľovstvu. Prečo by som si mal nájsť jednu cirkev? Niekto sa môže pýtať. Tú, ktorú budem podporovať, nazvime to miestnu. Prečo by som nemohol ísť, keď niekto káže tam, idem pozrieť tam, potom mi vyhovuje ten, idem pozrieť tam. A takto si chodím a v slobode, predsa je sloboda, chodím si, kam uznám zavhodné. A podľa mňa, keď Boh dával tieto obrazy o tom, čo to je cirkev, tak ten najpoužívanejší, ten sú dva obrazy, ktoré Božie slovo dáva, ktoré sú také najvýraznejšie. Prvý je, že cirkev je telo, skutočne živý organizmus, a toto viackrát sa vyskytuje v Novej zmluve a hovorí skutočne, že to je, prirovnáva to k ľudskému telu, k ľudskému organizmu, a vysvetľuje presne to, že nemôže byť celé telo, nemôže byť napríklad oko. Hej, že
všade, každá časť, tak ako vyzerá ľudské telo, všade by sme mali iba oko. Tak potom, kde by boli ruky, kde by boli nohy a tak ďalej. A presne toto vysvetľuje, že všetko je presne usporiadané a má to svoje miesto. A práve miestna cirkev vytvára to napojenie na telo Kristovo, ktoré je na zemi. To sa deje skrze miestnu cirkev, pretože tam, keď človek nájde svoje miesto, zasadne tam, nájde tam svoje miesto, svoje povolanie, tak vie začať naplňať Boží plán, Božie povolanie pre svoj život. Ale nikoho Boh nepovolal, aby bol všade. Proste, keď pozrieme na jednotlivé bunky, skutočne pozrieme na tie miesta, tak ja neviem, prst na ruke môže byť iba na ruke. Prst na ruke nemôže byť na nose, nemôže byť na uchu, nemôže byť na hlave proste, alebo ja neviem, na kolene, alebo niekde inde. Môže byť iba na ruke a presne to je to miesto, kde má byť. Uh-huh. A tento obraz je veľmi živý. A máme druhý obraz. V Petrovom liste je napísané, že je to dom Boží. Cirkev je dom Boží. A aj list Korinským viackrát znovu vystupuje to, že cirkev je Božia stavba, stavba, ktorú buduje, stavia Boh. A my vieme zase to, že neexistuje niečo také ako nejaká tehla alebo nejaká časť, ktorá je súčasťou stavby, teraz hovoríme o fyzickej časti stavby, ktorá je naraz prítomná všade. Proste nech sa to týka čohokoľvek, ak to je škrídla na streche, tak je iba na streche a není na celej streche, je na jednom konkrétnom mieste. A tam má svoju úlohu a nemôže byť taká, že ja sa chcem pohybovať po celej streche. Takisto tehla musí byť na svojom mieste, pretože keď je odtiaľ vybratá, tak proste celá stavba by mohla padnúť, pokiaľ sa to týka, že to je nejaký dôležitý konštrukčný statický prvok, tak celá stavba by mohla padnúť. A tieto obrazy nám hovoria presne o tom, že ako tieto veci fungujú. A samozrejme, že o tom nerozhodujú ľudia. Je to súčasťou Božej vôle, Božieho povolania a tak ďalej. Tento skvelý obsah vám vieme prinášať bezplatne a zlepšovať ho vďaka vašej podpore, odberom, zdieľaniam a lajkom. Ak nás chcete podporiť aj finančne, môžete tak urobiť na stránke 20minutovka.sk. Pokračujeme ďalej. Sú dva také fenomény, ktoré vidíme v spoločnosti. Prvý je, že nikam nechodím a myslím si, že som kresťan. Druhý je internetové kresťanstvo. Tak vyjadríme sa najprv k tomu prvému, že prečo musím chodiť niekam, aby som bol považovaný za kresťana, respektíve môžem byť kresťan bez toho, aby som navštevoval cirkev. Človek môže byť kresťanom aj bez toho, aby nasledoval cirkev. Môže proste uveriť v Ježiša, môže prijať Ježiša, môže sa znovu zrodiť. A to nikto nemôže poprieť. Aj učeníci napríklad mali situáciu, kedy prišli za Ježišom a hovoria, že páne, stretli sme človeka, ktorý vyháňa démonov a nechodí s nami a bránili sme mu. A Ježiš ich za to pokarhal. Hej. Ako s tým to, že niekto môže byť kresťan, môže byť učeník, môže byť veriaci aj bez toho, aby chodil do cirkvi. Je to v poriadku teda? To je absolútna pravda. Ale druhá vec je, že či týmto spôsobom vie niekto naplniť Božiu vôľu a Boží plán. Pretože Boží plán s každým človekom je... Udržať spasenie, predsa nie? Aby ľudia boli umiestnení v cirkvi. Udržať spasenie, to je pravda. Ale my máme rôzne úlohy a rôzne ciele. Napríklad, ja neviem, ty máš ten cieľ, aby si dožil svoj život až do konca. To je pravda. Ale popri tom si otec, si zamestnanec, alebo ja neviem, alebo podnikateľ, alebo niečo. Popri tom si športovec, popri tom si občan národa a tak ďalej. Tých úloh je veľmi veľa. A samozrejme, že udržať spasenie je najväčší cieľ. Zrovna tak, ako dožiť sa 100 rokov, alebo ja neviem, hej, dožiť svoj život až do konca. Ale tým nemyslíme, že niekto sa dožije 30 alebo 40 rokov, ale skutočne dožiť ten plný vek, ktorý človek má naplniť tu na zemi. To je cieľ, to je, niekto povedal, môže povedať, to je najväčší cieľ, ale to neznamená, že preto nebudem otcom, preto nebudem synom alebo dieťaťom svojich rodičov, aj keď oni sú starobé a ja dospelí, proste tie úlohy dieťaťa voči rodičom, tie záväzky sú tam stále, teda tých úloh je veľmi veľa, ktoré v živote máme, zrovna tak v kresťanskom živote, najvyšší cieľ je spasenie, ale my vieme, čo nám Biblia hovorí a čo je obrovsky dôležité je, že Ježiš sa vráti znovu na zem a Biblia hovorí, že kresťania dostanú odmenu. A tú odmenu dostaneme za službu, ktorú sme vykonali. A to už sa dostávame na úplne absolútne dôležité miesto, pretože tú službu, ktorú v Biblii vidíme, že vykonával apoštol Pavol, vykonávali ďalší apoštolovia, vykonávali učeníci, služba bola spojená s cirkvou, s Božím dielom. Proste
Cirkev je skutočne nástrojom kráľovstva v tomto svete a je reprezentantom kráľovstva. Svätým duchom naplnená krvou Ježišov obmytá cirkev. Keď čítame Bibliu, tak vieme, že Ježiš si príde pre svoju cirkev. Čo to znamená poťahom na to, že niekto povie, že teda nenavštevujem žiadnu cirkev, môjim cieľom je udržať spasenie, nechcem sa nikoho dotknúť, ale takýto človek, príde si pre neho Ježiš? Príde do neba, veľmi špekulatívna otázka, možno sa môžem posunúť ďalej, ani nechceme to nejak... Dávaš ťažké otázky, dobre, nie, že by tak... boli nezodpovedateľné, nie, to nechcem povedať, ale sú to ťažké otázky, ale sú dobré, hej, sú dobré. Ja by som to znovu trošku otočil, bál by som to z inej strany. Keď čítame knihu Zjavenia, máme odkaz siedmým zborom. A to je to posledné obdobie, ktoré je tam spomenuté, je to obdobie proste pred vytrhnutím cirkvi, pred uzatvorením veku. A potom, ako cirkev odíde zo scény, je tam ešte nejaké obdobie udalosti, ktoré prebehnú. Ale to sú udalosti, cirkev, aby odišla zo scény, podľa Biblie musí prejsť vytrhnutím. Odíde zo scény až vtedy, keď Ježiš ju zoberie odtiaľto z tohto sveta. Neodíde zo scény tým spôsobom, že zbory by prestali existovať a už by boli iba kresťania. Proste takýto fenomén neexistuje. V písme toto nemá žiaden základ a vidíme, že Ježíš hovoril k zborom. Nehovoril, máme odkaz siedmým zborom, nemáme odkaz siedmým kresťanom. Sú to zbory, dokonca Ježíš hovorí, že tie svietníky, ten svietník bol obrazom skutočne svietníka, ktorý dával svetlo Svätého Ducha, svetlo kráľovstva na konkrétne miesto, pretože to je úloha cirkvi, aby svietila, aby ukazovala na existenciu Božieho kráľovstva, na existenciu živého Boha, aby vytvárala základ pre poznanie Boha, pre poznanie Ježiša Krista, pre znovuzrodenie. Toto sú úlohy, ktoré cirkev má. To sú proste tie úlohy, pre ktoré Ježiš povolal aj každú miestnu cirkev. A vidíme, že Ježiš dal tie odkazy cirkvi, nedal odkazy kresťanom. Teda ja nie som Boh, aby tieto veci som posudzoval, ale logicky mi vychádza, že pozornosť Boh sústreďuje na cirkev. A ja viem, že sú rôzne diskusie, lebo niekto hovorí, že čo to je cirkev, že cirkev je každý človek, ktorý sa obrátil aj niekde v kuchyni, ale to je veľmi relatívne. Niektorí hovoria, že už kde sa dvaja alebo traja zídu v mojom mene, tam už je cirkev, ale pozor, Ježiš povedal, že on je prítomný medzi nimi. Nepovedal, že to je cirkev. To už je ľudský výklad, že to je cirkev. Povedal, že Ježiš je medzi nimi prítomný. A to je rozdielna vec. Ale cirkev skutočne to je živý organizmus, kde v čo najväčšej miere vie sa v plnosti prejavovať Boh a Božie kráľovstvo. Lebo jeden človek, ty, máš nejakú mieru pomazania a v nejakej miere sa Svätý Duch prejavuje skrze teba. Ja mám nejakú mieru pomazania a v nejakej miere Svätý Duch sa prejavuje cez mňa. Takisto ďalší bratia a sestry, ktorí sú v cirkvi, každý má nejakú mieru Božieho kráľovstva, ale v plnosti kráľovstvo sa vie prejavovať iba v cirkvi alebo v čo najväčšej možnej miere. A to je tá úloha, prečo je dôležité, aby cirkev skutočne bola v každom meste, aby bola veľká, aby existovala tá miestna cirkev. A ešte jednu myšlienku poviem, krátko. Teraz nedávno som bol na jednom stretnutí, kde jeden Boží muž o tom hovoril, dostal podobnú otázku a hovorí, že to je úplne jednoduché. Ten obraz tela nám hovorí úplne jednoduchú vec. Hovorí, že telo vie prežiť bez väčšiny orgánov, samozrejme sú orgány ako mozog, miecha, srdce a tak ďalej a niekoľko ešte ďalších vnútorných orgánov, bez ktorých telo neprežije. Ale hovorí, telo vie prežiť bez ruky, ale ruka bez tela neprežije. Proste človek môže žiť aj bez oka, ale oko bez tela žiť nemôže. Takisto vidíme, ja neviem, že môže žiť bez prsta, ale prst bez tela žiť nemôže. A to je proste tá dôležitá myšlienka. Nehovoríme o tom, či je lepší život, keď má 5 prstov alebo 4 prsty. Samozrejme, lepšie je, keď všetko funguje, ako má. Ale je dôležité vedieť, že žiadna časť ľudského tela, ak je otrhnutá od tela, neprežije. Musíme sa posunúť ďalej. Áno. Druhá časť mojej otázky. Internetové kresťanstvo. Nechodím do žiadnej cirkvi, lebo tam sú takí ľudia, tam je taký kazateľ. Ja si zapnem, koho ja chcem a nikto mi tu nebude žrať nervy. A príjmem to, čo chcem. A v podstate je to pravda, ale na to je treba povedať, že fenomén internetu má veľmi veľa výhod, ale znovu, ja by som trošku presunul ten obraz niekde inde.
Pretože je to rovnako dôležitá otázka ako napríklad, či je dôležité, aby existovala rodina, alebo je dôležité len to, aby boli splodené deti, existovali na zemi a vychovávať ich môže v podstate internet alebo kdokoľvek iný, lebo tam vystupujú tiež múdri ľudia a veľakrát môžu byť aj múdrejší ako rodičia. A to vôbec nehovorí o tom, že či ale má existovať rodina alebo nie, pretože deti majú vyrástať v rodine, majú mať obidvoch rodičov a spoločne ich majú vychovávať. To nehovoríme ako kritiku, ako odsudzujúci výrok na nikoho. My hovoríme o tom pláne, ako by to fungovať malo. A zase existujú rôzne alternatívy, ale aj psychológovia, proste moderní psychológovia o tom hovoria, že jedni z najväčších psychologických poškodení vznikajú v tom, keď deti vyrastajú bez otca. Pretože matky málokedy opustia svoje deti, aj to sa niekedy stane. Ale to, že otcovia opustia rodinu, to sa stáva o mnoho viacej. A to, aké traumy a psychické poruchy toto spôsobuje u detí, psychológia toto vždycky odhovorila úplne otvoreným spôsobom. To, že dneska už proste sú prispôsobované rôzne výklady, ale proste ten obraz toho psychologického vývoja je obrovsky dôležitý. Tu potom nastáva otázka, že či je pre môj život dôležitý nejaký kazateľ alebo pastor? No, to je obrovsky dôležitá úloha, pretože kto reprezentuje tú autoritu? Človek, ktorého vidím na internete, a nikoho nechcem spochybniť, aj my vystupujeme na internete, samozrejme. Ale Ježiš hovorí, že aby sme sa vystriehali falošných prorokov a falošných apoštolov, falošných služobníkov, ktorí síce majú ovčie rúcho, ale vo vnútri sú dravými vlkmi. A hovorí, že po ich ovoci ich poznáme. A teraz je veľká otázka, že čo to je ovocie? Pretože keď sa pozrieme na to, čo hovoril Ježiš, teraz niekto môže hovoriť o charaktere, ale ten cez internet sa nedá zistiť. No a to musíš človeka poznať osobne, aby si zistil, aký je charakter. Druhá vec je, že ovocím môže byť, samozrejme, ovocím môže byť aj rodina, ale ani to nezistíš, cez internet neuvidíš, v akom stave je manželka nejakého internetového kazateľa, v akom stave sú jeho deti, čo Božie slovo hovorí. A ďalšia vec je, že niekto povie, že ovocie môže byť proste to, či to ľuďom niečo dáva. Ale to tiež proste vie byť veľmi subjektívna vec, pretože minule ja som hovoril na jednom zhromaždení, že keď by som vám tu teraz začal prorokovať, že vidím 7 tučných kráv vystupujúcich tu na z Turca, ako Jozef hovoril o 7 tučných krávach vystupujúcich z Níla, tak všetci by skákali od radosti až po strop a mohli by povedať, to bolo zhromaždenie, proste toto chceme počuť. A úplne by to mohlo byť celé mimo, ale v tú chvíľu by sa vyvolala nejaká davová psychóza alebo niečo, ale mohlo by to byť úplne mimo. A toto tiež sa nedá nazvať ovocím služby, ale ovocie, tak ako ja, ako ja som to prijal pred mnohými rokmi a vidím, že tak proste to v cirkvi vždycky bolo, ovocie je, že treba sa pozrieť proste na cirkev, či stojí Božie dielo za tou službou, či vyprodukovala nejakú cirkev a akú cirkev, ako funguje, ako stojí tá cirkev, či je životaschopná. Ani to není ukazovateľom, že môžu byť ľudia, ktorí odídu nespokojní z tej cirkvi, lebo všade dneska nájdeme nespokojných ľudí. Hej? Môžeš prísť do obchodu a povieš, mne sa tu nepáči tento predávač a už budeš nespokojný s predajňou, ale to neznamená, že tá predajňa je zlá, obchod je zlý. To sú subjektívne veci, ale treba pozrieť to, že či tá cirkev prežila nejaké roky, či je životaschopná, je sebestačná, stále vie sa rozvíjať a posúvať ďalej. To sú dôležité faktory. Zrejme si to. Čo bude mať z toho, keď budem navštevovať zdravú miestnu cirkev, keď si ju nájdem, keď sa zakorením? Aké sú to benefity? To je záverečná otázka. Za prvé, nájdeš miesto, kde môžeš slúžiť Bohu. Pretože je taký fenomén opäť v kresťanstve, že sú ľudia, ktorí hovoria, že ale ja slúžim Bohu neprestajne. A popri tom, že je doma, zavretý vo svojej miestnosti, vo svojej izbe, svoje kresťanstvo prežíva iba so svojím internetom alebo so svojím proste počítačom alebo mobilom alebo tabletom a nikdy nevykročil ani päty z domu, nikdy nič neurobil preto, aby niekto sa obrátil, alebo iba tak, že ľudia sa dozvedia, že Boh existuje, ale v skutočnosti neurobia pokánie, nestanú sa učeníkmi, nestanú sa ľuďmi, ktorých životy by boli od základu zmenené a môže byť úplne seba uspokojený
falošným obrazom. Falošným obrazom o sebe, o živote, pretože tá mierka je úplne niekde dole. Ale keď niekto žije v skupine kresťanov, ktorí majú nejakým spôsobom nastavený štandard, duchovný, morálny a tak ďalej, tak samozrejme, že keď nežije správne, tak cíti sa odsúdený. Keď jeho život je v poriadku, tak sa cíti byť proste povzbudený a s tým, že ho to posúva niekde ďalej. A to sú proste dôležité veci. Teda ten benefit je obrovský, pretože človek má skutočne šancu, aby sám bol budovaný. A už tým, že žije v spoločenstve medzi ľuďmi, ktorí nemusia mu 100% sedieť, vie dokázať to, že miluje ľudí, je schopný odpúšťať, je proste jeho charakter sa vie vybrúsiť, lebo byť tímovým hráčom je veľmi dôležité. Ježiš napríklad učil svojich učeníkov znášanlivosti, učil ich to, aby nikto sa nepovyšoval na druhého, aby proste boli služobníci a tak ďalej. A toto inde ako v cirkvi sa nedá získať. Mm-hmm. Toto sa nedá získať nikde inde ako v cirkvi. My vám prajeme, aby ste si našli takú cirkev, ktorá bude pre vás prínosná a pevne veríme, že ak budete zasadení v dome Hospodinovom, tak váš život bude prekvitať. A ak by ste potrebovali v tomto poradiť, máme vybudovaný tím po celej Slovenskej a Českej republike. Veľmi radi vám pomôžeme, aby ste takúto cirkev mohli nájsť. Tiež by som sa ešte pridal k tomuto prianiu, ktoré Maroš dal našim divákom a ja by som vám odporúčil, aby ste si našli cirkev, ktorá verí v celú Bibliu, ktorá vyznáva, že Ježiš Kristus je jedinou hlavou a jedinou cestou k Bohu a ktorá je plná Svätého Ducha a ohňa na základe znamení, o ktorých aj Biblia o tom hovorí. Adrián, ďakujem ti veľmi pekne. S radosťou. Bolo to dobré. Pozbudili sme ľudí a teším sa na naše ďalšie stretnutie. Teším sa aj ja a prajem veľa požehnania aj tebe, celému tímu, aj našim divákom. Ďakujeme, že ste s nami každý týždeň. Našou víziou a našim cieľom je prinášať do spoločnosti dobrú správu, ktorá má schopnosť a moc meniť ľudské životy. A vďaka tomu, že tieto relácie podporujete, šírite a zdieľate, sa táto vízia stáva skutočnou. Prajeme vám, nech je váš pokrok zrejmý vo všetkom a majte na pamäti, tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.